teďka se poprosím Martinu. Jo, tak takové Matějovi, já mám tuto pro vás připravený taky nějaký relaxační úvod, budeme ukazovat nějaké obrázky, nějaké stránky. No a byla jsem teda povedena, aby jsem porozprávala něco málo o umělecké produkci, která se objavuje v současnosti na internete. Tak teda na začátek bych som uvedla, že nebudem sa venovať tomu tradičnému poniatiu net arty, tak ako sa konštitovalo niekedy od polovice 90. rokov s príchodom World Wide Webu, ktoré bolo príliš sústredené na mediálnu špecifičnosť, na nejaké štrukturálne problémy internetovej siete, a ktoré samo seba ponímalo ako komunitný, nehierarchický, absolutně demokratický priestor, který nemusí být závislý alebo obmedzovaný tradičným institucionálním zázemím. No, takže to, čemu se já venujem, sa tak už od roku 2008 nazývá podinternetové umění a někde jakokoliv diskutabilné, budeme to názov používat. Vychádzam teda z nějaké současné situace, kdy internet jako médium už není jednou z možností, ako se můžeme vzťahovat ku světu, ale je stalo se něčím nevyhnutným. Vlastně tak jako to mnohokrát spomínaná Anita Sterl charakterizovala, že právě internetové prostředí tvoří jakousi druhou krajinu, nový systém znakov, kde vlastně úlohou každého z nás je nějakým způsobem se zorientovat v obrovské komplexitě znakov kvůli tomu, aby jsme vůbec byli schopni přežít. No a vlastně tato současná podmínka, která je právě založena na nekonečné reprodukovatelnosti a diseminaci materiálu fyzického priestoru, který už je zasieťovaný v nějakých kulturních znakoch, predpokladá už zrušenie tradičného pojmu autorstva, presne tak, ako sa k tomu vzťahujú samotní internetoví umelci. Vychádzajú teda z predpokladu, že každé umelecké dielo, ktoré vzniká, môže byť prezentované ako hociaká digitálna zložka, buď v PDF-ku, JPG-čku na počítači, alebo môže tvoriť reálny výstup v podobe či už 3D printu alebo nejakého objektu. No a vlastne tento veľký zvrat, čo sa týka umeleckej produkcie na internete, sa často teda spája opodstatnenie teda s príchodom tzv. Webu 2.0. Čo znamená, že už vlastne nepristupujeme nejako pasívne k prehľadaniu stránok, ale vytvára sa vlastně nějaké interaktivné rozhraně. Čiže je to postavené na uživatelských sociálních sítích, jako je Tumblr, YouTube, Google+, Twitter a mnoho dalších a možná asi nejzásadnější síť, kterou je právě Facebook. Možno by bylo ještě zahodno vzpomenout, v jaké pozici se ocitá umelec vlastně takzvané post-internetové situaci. Je to, že vlastně každým svým vstupem se nachází na pozici toho, že tvoří nějaký brand a na druhé straně pozici uživatela, který je jakýsi voyeuristický kanibalista, protože vždy, keď něco produkuje, tak zároveň konzumuje. To znamená, že každý nějaký akt na internetové síti je okamžitě komodifikovaný. A možno sa práve v tejto situácii reaktualizujú slova Sterna Šavira, ktorý práve popisuje túto situáciu, kedy už kapitál sa nezmocňuje ľudskej subjektivity a ľudskej práce kvôli tomu, aby ich využil svojim účelom zameraným na profit, ale posúva sa do situácie, kedy kapitál priamo inkorporuje hociakú činnosť, to nazveme teda prácou, a vlastne už v rámci svojich mechanizmov. To znamená, že hoci čo užívateľ postuje, čituje, komentuje, bloguje, tak zároveň je zlatým dolom pre korporátne spoločnosti. To by bylo iba na úvod, no a možno by sme už prešli
Možno by som ukázala zo pár príkladov a odpichla sa od tzv. Stock images, čo sú veľké korporátne banky fotografií, ktoré na základe nejakých kľúčových slov vyhľadajú adekvátne obrázky a zahradenie z toho poplatku človek môže s nimi disponovať. Vlastne platforma, ktorá sa nazýva This Magazine, sa práve v akejsi subverzívnej afirmácii vzťahla k tomuto konceptu a vytvorila paralelný projekt, ktorý sa nazýva These Images. Vlastne je vytvorená na rovnakom koncepte, ale samotné obrázky sú koncipované tzv. Internetovými umelcami, napríklad André Vries, ktorá má vlastne rovnaký formát s tým, že nejaké kľúčové vyhľadávania, kľúčové slova na vyhľadávanie sú o mnoho bizarnejšie ako augmented reality, augmented technology a tak ďalej. Možno v súvislosti s týmito fotobankami, ako je napríklad Shutterstock alebo Getty Images, by som mohla spomenúť ešte dosť dôležitý krok, ktorý vlastne podnikli tieto korporátne spoločnosti. Nedávno zverejnené to bolo na platforme The Verge, kedy ako si práve aj tieto korporátne spoločnosti uvedomili, akým spôsobom sa premenila digitálna práca, pretože v nekonečnej diseminácii obrazov, ktoré sa neustále pretáčajú na internete, je možné vlastne získať prístup k obrázku jednoduchým screenshotom, tým, že už je niekde použitý. Tak na základe toho vlastne sprístupnili časť svojich obrázkov svojim užívateľom, a s tým, že každý obrázok, ktorý užívateľ čerpá, bude mať vždy bude mať dole na spodku obrázku brand a zároveň bude stále pod kontrolou skrze linky, bude pod kontrolou spoločnosti, ktorá bude môcť čerpať hociaké informácie, ktoré daný užívateľ alebo bude do svojho tweetu alebo YouTube videa, tak tam má právo na to, aby tam postoval svoje vlastné reklamy alebo čerpal informácie, ako sa pohybuje vlastne na sieti. A tým pádom novým spôsobom zhodnocoval a manipuloval užívateľov. V umeleckej praxi bola dosť zásadná výstava, ktorá sa týka práve akéhosi piráctva na internete, výstava Brand Innovation on Wikishi's Authorship, ktorá bola pôvodne realizovaná umelcom Arti Firkandom v roku 2012 v New Yorku a následne putleknutá, respektíve ukradnutá autorskou dvojicou Yves a Frankom Matesom do Carol Fletcher Gallery o rok na to v Londýne. Tuto máme pred sebou tiskovú správu, ktorá vôbec nepopiera to, že tá výstava vôbec bola ukradnutá. Sú tam preškrtnuté mená, názvy, pričom tisková správa je kompletne skopírovaná. Pričom samotná výstava už sa snažila nejako vyrovnať s nejakým zanikajúcim autorským prístupom vôbec k umeleckej tvorbe, tým, že každé umelecké dielo, ktoré ste mohli vidieť na tejto výstave, bolo vytvorené na základe zadania, ktoré bolo posunuté zákazkovým spoločnosťam. To znamená, že na výstave sú mohli vidieť teda nejaké šalky, žabky, kľúčenky, toaletný papier, na ktorých boli rôzno potisknuté obrazy, ktoré ako neustále vidno aj na internete. A vlastne takýmto spôsobom spochybnili kreatívnu činnosť umelca, ktorá sa neríši od hociakej činnosti, ktorú vykonávame vlastne vo svojej bežnej praxi. A vlastne s týmto súvisí ešte tzv. Guerrilla curating, ktoré tiež je častým spôsobom
v umeleckých alebo kreatorských aktoch v rámci tejto komunity, kedy je napríklad tuto v Českej galerii Ledo, ktorá sa zameriava na internetové umenie, boli vystavovaní umelci bez toho, aby vôbec vedeli, že sú vystavovaní. Bolo tiež zároveň spomenúť projekt Clear Force, čo je vlastne Facebookový profil, ktorý slúži ako umelecká platforma. Snaží sa taktiež nakopávať originalitu alebo autentičnosť facebookového profilu a vlastne zvesí tam rôznych umelcov na rezidenciu s tým, aby vlastne popravil samotný autorský prístup alebo nejaký individuálny prístup na sociálnej platforme. S tým súvisí taktiež mnoho rôznych umeleckých intervencií na Facebooku, ako bol práve tiež projekt Konstanta Duarta, ktorý verejne v roku 2012 prístupnil všetky svoje prihlasovacie údaje na Gmail, na ktorý sa môžete teda zalogovať pod heslom depersonalization, a taktiež svoj facebookový profil, na ktorom toto demonstruje This is not me anymore. Zaujímavý projekt Rydera Ripsa, Ryder Rips Facebook z roku 2011, ktorý sprístupnil celú svoju facebookovú minulosť ako archív, ktorý si je možné prehliadať alebo stiahnuť na jeho stránkach. Všetky jeho informácie dá sa v tom vlastne orientovať ako na klasickom Facebooku. Alebo projekt KG Crazy Anderson, ktorý je vlastne Tumblr blogom, ktorý totálne skopíroval interface Facebooku. Alebo zaujímavý projekt Pauli Siriu Alessandora Ludovika Face to Facebook, ktorý pred asi dvoma rokmi liknul všetky fotografie a údaje asi milióna užívateľov na internete a vlastne vytvoril vlastnú zoznamovaciu stránku, kde vlastne na základe logiky taggingu začal vytvárať vlastne kategórie a začal vlastne na základe fotografií spájať rôznych ľudí medzi sebou, čo samozrejme zapričinilo to, že Facebook ich žaloval a táto stránka už nie je prístupná, ale majú vlastné stránky, kde popisujú vlastný zámer projektu, ktorý tiež vlastne tiež nejakým spôsobom zahrnoval kritiku Facebooku v tom, že vlastne na Facebooku ľudia sa snažia prezentovať hlavne samých seba, exponovať skrze fotografie a vytvárať nejaké sociálne vzťahy medzi sebou, ale ako náhle je to vlastne apropriované nejakou inou platformou, tak už sa vlastne vznikajú tam problémy s autorskými právami. Zaujímavá akcia ešte ďalšieho významného netartistu Anthony Antonelisa, ktorý zase tematizoval ďalšiu vlastne facebookovú akciu, kedy koncom roku je možné si vytvoriť tzv. Yearbook, nejaký taký v takom nostalgicko-sentimentálnom nánose si ako zarchivovať to, čo sa dialo za posledný rok. No a on vlastne vytvoril taký celkom vtipný internetový hoax, kde tuto vo svojom statementu popisuje vlastne dosť paradoxne, že vlastne obhajuje svoje práva na to, že si vytvoril tento vlastne osobný umelecký vstup a post, ktorý pričom vyzýva každého, aby to okamžite skopíroval a zdieľal na Facebooku, ale s tým, že zakazuje Facebooku a všetkým jeho zamestnancom alebo kolaborantom alebo participantom, aby vôbec
aby vôbec to kopírovali alebo diseminovali, čo je dosť paradoxná pozícia, pretože vlastne každý užívateľ Facebooku je teda ako keby zamestnancom, teda neplateným zamestnancom Facebooku. No a toto nakoniec môjho príspevku by som toto prečítala, záver z, od Hito Sterel, teda vo svojom známom článku Too Much World is the Internet Dead. Tak píše v svojej záverečnej časti Open Access. Ale to, že sa internet presťahoval offline, zahrňuje krajný dôsledok. Ak môžeme zdieľať a nechať cirkulovať obrazy, prečo nemôžeme všetko ostatné? Keď sa data pohybujú medzi jednotlivými obrazovkami, tak potom sa môžu ich materiálne inkarnácie premiesňovať naprieč výkladami obchodov a inými skladiskami. Ak môže byť autorské právo vyhýbavé a spochybňované, prečo nemôže byť súkromné vlastníctvo? Ak môže niekto šerovať riady z reštaurácie via JPEG na Facebooku, prečo nemôže šerovať skutočné jedlo? Prečo neaplikovať fair use na verejný priestor, parky a kúpaliska? Prečo si narokovať voľný prístup len na JSTOR a nie na MIT? Alebo hociakú školu, nemocnicu alebo univerzitu, keď na to príde? Prečo by sa nemali datové vrapy vybiť rovnako ako útočné supermarkety? Prečo nesprístupniť open source na vodu, energiu a šampanské do Perignon? Ak má cirkulacionizmus niečo znamenať, musí presliúbiť do sveta offline distribúcie, do 3D diseminácie zásob, vybiť zeme a inšpirácie. Prečo pomaly nevystúpiť z nemrtvého internetu a nevystavať niekoľko ďalších vedľa neho? Tak to by som nechala zaujímať.